Milan, Atmosféra už tu ide. Battle rapper príde hlas 06, ja Tyranek si na parkete! Poďte, Ešte už v piču! A ty break! Dobre. Hlas 05, hlas 06. Hlas 06 prehral pred týmto battle, tak čo si hráš? Ten, kto vyhrá, začína. Nie, ten, kto vyhrá, si vyberá predsa kokoti. Tak ten, Neserte ma. No, tak čo si... Čo chceš, Marči? Ja chcem ten spodok. Dobre, jasná. Povyberáš si. Tak, Marči a Miňo! Nie, on si vyberá. Miňo, dáš si začína, že on bude. Zostaň prvý. Tak ide Siko MC. Pusti to tam. Poprosím ho! Tiško. Takže povedzte mi tu na nejakú tému, povedz mi ty koko, daj tu na dneska schému môjho repu, lebo ťa na môjho sila treku, lebo tu na pôjdeš dole, ty koko, ty si páčiš koko, ty môžeš tu jebať na mňa, dávať nejaké disy, ale ty vieš koko, ty aký si, tu môžeš tu dávať na mňa, ty môžeš sa na mňa namášať, ale choď domov dávať svojej mame dority, káre za poláre, jebeš sa tu, že si nejaký dávať, že tu dávaš, ty úplne smrdíš a strčí tú tričku dority, lebo pôjdeš inak do piči, lebo ťa vyjebem a ja ťa dneska zničím, lebo budeš dole úplne pačiť koľko ty a ty si úplne si jebnutý, lebo... Do piče s ním! Do piče! Druhý, ticho! Má možnosť druhý! Ajde, Hasmo 6 na... Poďte! Ide Tyran! Tyran! Typec teraz, lebo ty si iba vyjebaný žebrak, ktorý tu na mňa nedá dneska nič, lebo ty si iba zasraný hníz, ktorý tu bude dneska klasiť a ty nebudeš tu doma s naším, lebo ty budeš jebať svojho fotra do svojej rozmrazanej, keď ti povie Vane, pozri sa na seba, ako vyzeráš na hlavičke šildovka a známová kamašle. Ja vrajím, že si teraz pozeral, že ja som ťa tu na dneska dal.